Naval prachy. Čo si hluchá? Dávaj peniaze! Ide o veľa peňazí. Dnes ide o veľmi veľa peňazí, priatelia. V pokladni na vás čaká 10 000 eur. Tak ich sem rýchlo daj. Tie peniaze vám už teraz patria, ale predtým potrebujem vedieť od vás jedno slovíčko. Slovíčko začínajúce na P. P ako Peter. Nie H ako Hana, ale P ako Pavol. Priatelia, poďte, nemôže to byť také ťažké. Som samé ucho. S kým to hovorím? Erik? Čo ti šibe? Nehovorej svoje práve meno. Povedz, Erik, vieš správnu odpoveď? Nie, ale mám pištol. To je zasa zlá odpoveď. Ľudia, ja sa z vás zbláznim. Chcem od vás iba jedno jediné slovíčko začínajúce na P. Zastrelím ťa. Marek, povedali sme žiadne zranenia. Marek, vyzeráš nervózne. Máš to slovo na P? No máš? Ide o 10 000 eur. Priatelia, toto je vaša posledná šanca. Začínam odpočítavať. 5, 4, 3, 2, 1, 0, koniec. Marek, vieš správne slovo? No. Paradentóza. Nie, Marek, je mi to ľúto. To nie je správne. To slovo, ktoré som od vás chcela, je slovíčko prosím. Prosím. Také jednoduché slovo. Vidíš? Hovoril som ti to. Čo? Ja nemôžem za to, že paradentóza je tiež na P. Hej, prosím. Na P ako policajti, ktorí na vás už čakajú vonku. Ale mám pre vás pripravenú ďalšiu otázku. Zvyšujeme sumu v pokladni na 20 000. 20 000, priatelia. Potrebujem od vás len dve slova.